Slnečnej sústavy. Vesmír tvoria asi 2 biliardy galaxií a v každej z týchto galaxií sa okrem čiernych dier, mlovín, pulzárov a hlavne nekonečnej prázdnoty nachádzajú aj stovky miliard hviezd. No a jedna z nich je naše Slnko, ktoré je základom našej slnečnej sústavy, o ktorej vám povieme všetko podstatné. Planéty slnečnej sústavy rozdeľujeme na malé planéty a veľké planéty. Malé planéty sú Merkur, Venuša, Zem a Mars. Veľké planéty sú Jupiter, Saturn, Urán a Neptún. Merkur je prvou planétou od Slnka. Obežná doba je zhruba 88 pozemských dní. V dôsledku nízkej gravitačnej sily tam existuje len malá atmosféra. Gravitácia je tam 0,4 násobok gravitácie Zeme. To znamená, že na Merkure by sme boli omnoho ľahší, ako sme na Zemi. Povrch Merkura je pokrytý krátermi a je podobný Mesiacu. Kvôli malej vrstve atmosféry je bombardovaný asteroid. Teploty na povrchu dosahujú cez deň až 430 stupňov Celzia, no v noci klesajú až na minus 180 stupňov Celzia. Deň na Merkure trvá približne 59 pozemských dní, rok tam trvá 88 pozemských dní. Venuša je druhou planetou od Slnka. Priemer je približne 12 104 km. Z hľadiska atmosféry a hmotnosti je veľmi podobná Zemi. Rotuje veľmi pomaly a opačným smerom. Ľudia si stovky rokov mysleli, že je Venuša sesterská planéta Zeme a že je tam možný život. Venuša bola to rímska bohyňa krásy a lásky alebo najhorúcejšia planéta sústavy. Priemerná povrchová teplota na Venuši je približne 465 stupňov Celzia, čo je dostatočné na rozstavenie olova. Atmosféra, zložená prevažne z oxidu uhličitého s mrakmi kyseliny sírovej. Zem, tretia planéta od Slnka. Zem má priemer 12 756 km a jedinú prirodzenú obežnicu, Mesiac. Povrch Zeme je rozmanitý, tvorený oceánmi, kontinentami, horami a púšťami. Atmosféra zložená prevažne z dusíka a kyslíka chráni život na Zemi tým, že absorbuje škodlivé žiarenie a reguluje teplotu. Mars, štvrtá planéta od Slnka. Mars bola v minulosti pokrytá vodou a dodnes sú na jeho póloch ľadovce. Povrch Marsu je známy obrovskými sopkami ako je Olympus, Mons, najväčšia sopka v slnečnej sústave. Deň na Marse trvá 24 hodín a 37 minút, zatiaľ čo rok má 687 pozemských dní. Jupiter je piatou a najväčšou planétou slnečnej sústavy s hmotnosťou 318 krát väčšou ako Zem. Je známy rýchlou rotáciou, deň trvá len 10 hodín a obrovskou červenou škvrnou, ktorá predstavuje hurikán trvajúci viac ako 340 rokov. Má najmenej 17 prirodzených obežníc. Saturn, šiesta planéta od Slnka, je známy svojimi ikonickými prostencami tvorenými ľadom a prachom. Saturnové ikonické prostence majú priemer takmer 300 000 km, no hlúbe sú najviac kilometr. Tiež sú relatívne mladé, sformovali sa asi pred 100 miliónmi rokov, že v tom čase, kedy po Zemi chodili dinosaury. Deň na Saturne trvá 10 hodín a 14 minút, zatiaľ čo rok zodpovedá 29,5 pozemského roka. Gravitácia je 1,1 násobkom zemskej. Saturn má 62 mesiacov, z ktorých najväčší je Titán s hustou atmosférou. Planéta je ľahko pozorovateľná aj voľným okom. Má 62 mesiacov, z ktorých najväčší je Titán s hustou atmosférou. Planéta je ľahko pozorovateľná aj voľným okom. Urán, 7. planéta od Slnka, je tretia najväčšia planéta slnečnej sústavy. Vyznačuje sa extrémnym sklonom osy, vďaka ktorému sa tzv. Gúra okolo Slnka. Jeden deň trvá 17 hodín a 14 minút, zatiaľ čo rok trvá 84 pozemských rokov. Atmosféra z metánu dodáva uránu jeho modrozelenú nafarbenú a je známa javom s názvom diamantový dážď, ktorý vzniká kvôli vysokému množstvu uhlíka a silnému tlaku. Neptún je 8. a najzelenejšia planéta slnečnej sústavy, známa svojou fascinujúcou modrou farbou spôsobenou metánom v atmosfére. Patrí medzi ľadových gigantov a je pomenovaná po rímskom bohovi mori, Neptúnovi, ktorý symbolizoval moc a hĺbky oceánov. Teplota cez deň približne minus 200 stupňov. V noci podobne okolo minus 200 stupňov. Dĺžka dňa je 16 hodín a 6 minút. Dĺžka roka je 165 pozemských rokov. Atmosféra
je složená prevažne z vodíka, helia a metánu s extrémnymi búrkami a vetrami dosahujúcich rýchlosť až 2100 km/h. Má najrýchlejšie vetry v slnečnej sústave. Rímsky boh Neptún bol uctievaný ako boh morí, vody a zemetrasení. Bol zobrazovaný s trojzubcom, často jazdiaci vo vode ťahanou morskými koňmi alebo delfínmi.